Som veľmi rád, že som mal možnosť zrealizovať tento workshop. Je to pre mňa taká dôležitá súčasť celej tej práce na pomedzi toho Art and Science, kedy v podstate známe technologické nejaké riešenia, ktoré vo fyzike a v chémii už dávno sú vysvetlené, majú nejaké nové uplatnenie a vlastne celý ten princíp toho, čo teraz robím, je také malé memento, také upozornenie, že dá sa tá zvyšková, tá reziduálna energia použiť aj inak, ako ju nechať teda bezbreho odpariť do atmosféry. A myslím, že je to taký malý, taký konkrétny dotyk toho, že tá technológia proste je tu a nevyužívame ju. A využívame iné, oveľa náročnejšie a úplne zbytočne. Takže chcel by som celou touto prácou toho reziduálneho svetielka vlastne poukázať na taký moment takého nejakého plýtvania alebo nedostatočného využívania. A veľmi ma na tom teší teda, že vlastne je to postavené celé na tom princípe, že energia, ktorá za normálnych okolností nemá iné použitie, tak zrazu nám urobí nejakú takú drobnú vizuálnu radosť. Druhý rozmer, ktorý vlastne tak postupne som sa snažil nejak odhaliť, je tá materiálová nenáročnosť celého projektu. A tam som vlastne dospel k tomu, že piesty z auta majú presne ten rozmer, ktorý my potrebujeme na to, aby sme si vedeli vychladiť ten pohár čaju. A je to kus kvalitného hliníka, ktorý už nemá iné použitie a len pri trošku pri nejakom očistení sa dá veľmi efektívne použiť aj vizuálne, aj vlastne fyzikálne, kde funguje ako chladič. Takže hľadám ďalej, skúmam, nachádzam teda nejaké také drobné riešenia, ako žiť v súlade so svetom a ako robiť veci, ktoré majú ako keby naraz aj tú hmotnú reprezentáciu, ale aj ten ideový dosah. A verím, že aj takáto malá individuálna skúsenosť vlastne má ambíciu človeka priviesť k tomu, že sa bude dívať na tie veci možno viac zodpovedne. Som veľmi rád, že účastníci workshopu boli aktívni, že si to chceli vyskúšať. Videl som tú radosť, keď sa im to konečne rozsvietilo po nejakej 3-4 hodinke fajkovania, brúsenia, lepenia a tak. Takže myslím si, že aj ten osobný zážitok tej práce s tým materiálom prináša takú radosť proste, že je to niečo, čo človek naozaj má v ruke, čo proste hmotne je tu prítomné, môže si to zobrať domov a nestojí ho to nič, proste koľkokrát si zaleje večer čaj alebo kávu alebo kakao, tak vie si na 10 minút proste posvietiť takým príjemným, intimným svetielkom. Celý proces výroby takéhoto malého nejakého tepelného engineu, nejakého tranzitného objektu, ktorý mení teplo na svetlo, je postavený na princípe peltierového článku, ale v podstate viacej využívame tzv. Seebeckov jav alebo Seebeckov efekt, ktorý je postavený na kontakte dvoch kovov, ktoré sú nezhodnej charakteristiky. Existuje redoxný zoznam alebo list, kde vlastne je zistené, ako kovy reagujú na oxidáciu a sú rozdelené podľa toho. Čím máme kovy, ktoré sú od seba ďalej v tom liste, tým je medzi nimi väčší akoby elektrónový tok. To znamená, že vieme s nimi vyrobiť viac energie, keď ich spojíme a zahrejeme. Opačný proces, kedy vlastne tú energiu dodávame a vzniká chladič, to je ten zvaný Peltierov efekt, na to používame ten Peltierov článok, tak v princípe je to isté, len je to inverzné. V podstate na to prišli aj v zhruba rovnakom čase. Tretí z tej plejady vedcov, ktorí sa tým zaujímali, bol William Thomson, ale my ho poznáme pod menom Sir Kelvin, ktorý rovnako teda zistil okrem toho, že prúdením energie cez dva rôzne kovy vzniká
a to chladenie, tak rovnako zistil, že vzniká magnetizmus a ďalšie veci. Takže je úplne jedno, či to voláme Seebeckov, Peltierov alebo Thomsonov jav, pretože v princípe ide o ten istý fyzikálno-chemický proces. Dôležité je, že ten Peltierov článok si teda nemusíme vyrábať, pretože Peltierové články existujú, používajú sa hlavne v autochladničkách napríklad, kde teda pri dodaní malého množstva energie jedna strana sa výrazne zohreje a druhá sa výrazne ochladí. To znamená, že keď to máme tou chladnou stranou dovnútra, tak funguje to ako chladnička. Niektoré chladničky dokonca majú otáčateľné to veko. To znamená, že keď je tam nejaká teplá vec, polievka, tak to môže fungovať ako termobox, teda že to udržuje tú okolitú teplotu. No, my to používame teda opačne, to znamená, že tým, že si zalejeme kávu alebo čaj do hrnčeka, ktorý je na spodku rovný, že má kontaktné dno, tak vlastne ten proces, kedy ten čaj chladne, je to približne tých 6-7 minút, kedy to z tých 100 stupňov ochladíme na tých 50, dajme tomu, kedy to vieme vypiť. Takže máme nejakú fázu, kedy teda ten čaj nevieme ani konzumovať, ale zároveň je potrebná na to, aby sa ten nápoj robil správne. Takže ja vlastne využívam zhruba tých 7-8 minút toho takého zbytočného chladnutia, uvoľňovania tepla do atmosféry a mením to teplo na svetlo, akoby. Takže Peltierov článok nám vygeneruje nejaký dosť vysoký prúd, ale dosť málo voltov. Je to ošetrené takým malým plošným spojom, ktorý funguje ako elektrická pumpa, kde vlastne indukčná cievka indukuje v sebe prúd a je tam taký malý regulátor, ktorý vlastne otvára tú slúčku ku kondenzátoru, nabije sa kondenzátor a potom cez rezistor vlastne to ide do ledky, ktorá sa rozsvietí. A čím dlhšie dokážeme držať jednu stranu peltiera chladnú a druhá je horúca, tak tým dlhšie ten jav toho prúdenia energie tam je. To znamená, že je dôležité, aby ten chladič mal nejaký objem, aby to bola nejaká hmota. A vlastne teraz hľadám rôzne vyradené alebo zbytočné časti nejakých zariadení, ktoré sú objemovo ako keby vhodné a sú aj zo správnych materiálov, takže podarilo sa nám urobiť teda takýto z piestu alebo zo starých počítačových chladičov. Tie fungujú v podstate najlepšie, pretože majú tie vetracie lamely. Takže vlastne dávam ako keby nielen teda, že využívam ten efekt využitia teda reziduálnej energie, ale dávam tým veciam, ktoré už majú svoj jeden cyklus ako keby za sebou, tak ich vraciam a dávam im nejaký druhý cyklus používania. Pokiaľ sa to nejak výrazne mechanicky nepoškodí, je to v podstate nezničiteľná vec, pretože tie ledky sú stavané na dlhodobé výkony, my ju používame iba krátko, to znamená, že v princípe sa tu nemá čo pokaziť a tak, jak to funguje teraz, tak to bude fungovať rovnako možno aj o 20 rokov alebo tak. Takže je to taká vec, ktorá aj z takého ekologického dizajnového hľadiska proste má ambíciu si držať tú svoju funkčnosť. Samozrejme sú tam rôzne úskalia, chvíľku nám to trvalo, než sme ten plošák naprototypovali správne, aby ten výkon toho peltiera bol adekvátny odberu tej ledky a aby sme našli nejaký kompromis medzi intenzitou svietenia a dĺžkou svietenia. A takisto sme museli vymyslieť nejaký izolačný materiál, ktorý vlastne zabraňuje, keďže ten peltier je štvorcový a hrnček je okrúhly, tak máme nejaké plochy, ktoré generujú to teplo v blízkosti toho chladiča, takže sme museli tie časti izolovať. Tak chvíľku to trvalo, ale v princípe máme teraz hotový, drobný nejaký artefakt, ktorý je plne funkčný a ideme ďalej. Proste mám teraz väčšie projekty, kedy chcem robiť nejaké série týchto peltierových článkov s rôznym využitím tej vygenerovanej energie. Stále je to energia, ktorá je reziduálna, ktorá proste za normálnych okolností by sa na nič iné nepoužila. Že to je pre mňa také dosť ťažiskové, že vlastne nevyužívam žiadny ako keby vonkajší zdroj, ktorý by vznikol kvôli tomuto. Takže moje pocity sú v tomto workshopu veľmi pozitívne, pretože sám študujem elektrotechniku a takéto vnímanie sveta a elektrotechniky a ekológie a všetko spájať dokopy je, myslím, že je veľmi užitočné. A verím, že takéto zmýšľania a kompromisy sa budú ďalej
budú ďalej pokračovať, aby to fungovalo. Ja si myslím, že workshop bol veľmi pozitívny a som toho názoru, že tiež táto téma ekológia nie je ešte 100% vyčerpaná a určite s takýmito malými krokmi dopredu sa to nejak posunie vpred a dúfam, že to bude ďalej pokračovať.